Dopravný podnik dnes predstavil novú mobilnú aplikáciu Ubian. Cestujúcim v MHD by mala pomôcť zistiť všetko o doprave do cieľa svojej cesty. Aplikácia sa dá bezplatne stiahnuť do mobilu alebo tabletu. Cestujúci do vyhľadávania zadá miesto, kam sa chce dostať a aplikácia postupne ponúkne návrhy na cieľové zastávky. Pri pripojení na internet vidí cestujúci svoju aktuálnu polohu, zastávky na zvolenej trase, prestupové stanice, ale aj polohu autobusu či jeho prípadné meškanie. Aplikácia však dokáže vyhľadávať cieľové zastávky aj bez pripojenia na internet. Jej výhodou je aj to, že cestujúci nemusí poznať presný názov zastávky. Ukáže vám zastávky, kde nastupujete, prestupujete. A ešte popri tom vás navigujeme aj peši na danú zastávku pri prestupoch. A nemusíte iba vedieť, že do Barce, ale môžete vedieť aj presnú adresu a my vás na túto adresu dovedieme. Aktuálne aplikácia spája a naviguje cestujúcich mestskou hromadnou dopravou a prímestskou autobusovou dopravou. V budúcnosti by sa do systému mohla zapojiť aj železničná či diaľková doprava.